Centrum obce Omšenie bude opäť o kúsok atraktívnejšie. V tomto priestore za mnou vznikne nová predajná plocha. Je to v rámci projektu úprava verejného priestranstva obce Omšenie s tým, že po dokončení by mali vzniknúť v podstate predajné miesta, budú tu umiestnené predajné stánky. Dá sa to chápať, že to bude niečo ako trhovisko? Tak ja by som ani nepovedal, že to bude celkom trhovisko. Bude to také, dá sa povedať, že predajné miesto, kde budú umiestnené predajné stánky. Tým sme sa chceli aj nejakým spôsobom vyhnúť tomu, aby sa títo predajcovia nám tu na ne šírili alebo neumiestňovali na tom parkovisku v centrálnej zóne, nakoľko je to tam vyčlené pre osobné auta. A myslím si, že po dokončení to bude aj pekne vyzerať a tí občania budú mať možnosť, ale aj tí predajcovia predávať tu na z tých predajných stánkov. Aké práce ste už odviedli a čo vás ešte čaká? Momentálne je to, dá sa povedať, v štádiu rozpracovania. Momentálne dnes sa betonoval tento predná časť múru a základy tých bočných častí múru. Nasledovať bude potom úprava toho priestranstva za tým múrom, kde príde teda jednak zámková dlažba a teda betonové patky, na ktoré budú umiestnené tieto stánky. Potom príde úprava tejto prednej časti pred tým betónovým múrikom, kde budú vlastne také našlapný priestor pre tých občanov, aby si mohli teda tieto veci alebo zakúpiť to, čo teda budú potrebovať. Je to projekt, ktorý je financovaný z časti z eurofondov a z časti aj z vlastných rozpočtových zdrojov obce. Vzhľadom na to, že sa to súťažilo ešte pred 3 rokmi, vtedy bola vysúťažená cena nejakých 47 000 eur, ale myslím si, že momentálne vzhľadom na teda prudký nárast cien materiálov stavebných, ale aj iných vecí, bude to o niečo vyššie. Odhadujeme niekde do 50, okolo 53-55 000 eur. Malo by sa to ukončiť, alebo teda dohoda bola taká, že by sa to malo ukončiť do konca mesiaca apríl 2022, ale predpokladám, že asi sa to aj podarí. Materiál, ako vidíte, je tu navozený, takže nemalo by tomu brániť nič, respektíve nemalo by stať nič v ceste, jedine, že by ozaj prišli nejaké nepredvídané okolnosti, ale zatiaľ s tým nerátame. Tie stánky, ktoré tu budú, budú pevne postavené? To budú stánky, ktoré sú súčasťou projektu, to znamená, že tieto budú umiestnené na tej zámkovej dlažbe, respektíve na tých betónnych patkách, ktoré sa budú vlastne v rámci tej dlažby potom ešte robiť. Sú tu dva pekné stromy, asi ste ich potrebovali aj ochrániť. Áno, áno, tieto stromy, samozrejme po konzultácii aj so štátnou ochranou prírody, museli sme teda prijať opatrenia, aby nedošlo jednak poškodeniu tých stromov, ale aj koreňovej sústavy. To znamená, že robí sa všetko tak, kopalo sa ručne, obkopalo, aby nedošlo k poškodeniu. Vyvstali tu nejaké problémy, na ktoré ste prišli v priebehu tých prác? No, áno, vyskytli sa nám také nepredvídateľné okolnosti, napríklad konkrétne aj čo sa týka tej koreňovej sústavy. Museli sme maličko podvihnúť tento predný múr vzhľadom na to, aby tieto korene nám do toho nezasahovali, aj vzhľadom na to, že idú po povrchu. No, takisto sme narazili pri kopaní na kabeláže, kde sme museli vlastne konzultovať potom s telekomom a následne sme museli maličko posunúť ten výkop, aby sme tieto káble nezabetonovali.